V sobotu 7. septembra ráno sa začali tradičné rybárske preteky na plávanú v holíčských zámockých valoch. Rybári si svoje miesta prišli vybrať už v časných hodinách, aby si každý vybral to najlepšie miesto. Za horúceho slnečného počasia chytali na plávanú, len na jednu udicu opatrenú plavákom a háčikom, na ktorom bola len návnada. Úlovky boli bodované. U karasa striebristého sa počíta 1 gram váhy za 1 bod, u kapra sa po odmeraní zapísala dĺžka a pustil späť do valov. Dnešných pretekov sa zúčastnilo 71 pretekárov, bolo ulovených 63 kusov kapra a 48,3 kg karasa. Po záverečnom odvážení a po odmeraní úlovkov boli body spočítané a vyhodnotené. Najúspešnejší rybári boli odmenení v dvoch kategóriách. Prvá kategória o cenu Slovenského rybárskeho zväzu a druhá kategória o cenu primátora mesta Holíč. Na treťom mieste v kategórii karas striebristý sa umiestnila Lenka Turovská s počtom bodov 5004. Na druhom mieste s počtom bodov 5460 sa umiestnil Jakubec Michal. A víťazom tejto kategórie sa stáva Luboš Drábek s počtom bodov 10098. V kategórii o cenu primátora mesta Holíč bolo nasledovné poradie. Na treťom mieste sa umiestnil s počtom bodov 199 Šenikla Vladimír. Na druhom mieste s počtom bodov 209 sa umiestnil Ivan Kutný. A na prvom mieste s počtom bodov 216 sa umiestnil Filip Šimek. Teší ma, že tí šťastnejší si zobrali pekné hodnotné ceny, na ktorých budete chcieť zopakovať, tak treba prísť aj budúci rok. Predpokladám, že bude presne také isté počasie a možno, že úlovky ešte lepšie. Takže končím s pozdravom. Petrov Zdár.